Trenčianska elektrická železnica ukončila svoju pravidelnú letnú prevádzku v roku 2019 a nadišiel tak čas na predposledné podujatie mimoriadnych jazd, ktoré sa uskutoční v tomto roku a bude ním súťaž vo varení gulášu. Táto súťaž začne už o 8:30 ráno s tým, že družstva vlastne začnú variť a súťažiť. A celý program električky bude pokračovať o 1:00, kedy bude vyhodnotenie varenia guláša. Tohto roku nebudú súťaž vo varení guláša sprevádzať ťahače kamionov, ale naopak, tak ako v lete, budú sprevádzať túto akciu cestní veteráni. Všetci cestní veteráni sa začnú schádzať okolo depa približne o 12:30 a súbežnou jazdou o 15:00 vyvrcholí vlastne prehliadka týchto vozidiel v sprievode polície. Po vyhodnotení súťaže vo varení guláša od 13:00 bude sprevádzať príjemnou muzikou omšenské trio, skupina mladých dievčat, ktorá bude u nás vystupovať prvýkrát. Pre našich najmenších máme tradične pripravenú jazdu na živých koníkoch, jazdu na malej električke, prehliadku depa a rôzne atrakcie. Pre tých, ktorí budú hladní, máme pripravený bufet. Budeme sa na vás všetci tešiť. Veríme, že prídete a že nám počasie vyjde.